Je to téma, kde ľudia niečo cítia, že niečo je ťažké alebo nebezpečné akoby pre nich, čo veľa ľudí urobí, je zareagujú. Čo keď toto není vaša jediná možnosť? A keby ste vedeli, že ľahkosť je možnosť pre vás bez ohľadu na to, čo sa deje. A tento Facebook Live je takisto niečo, ako je taká doména pragmatických praktikov a je to nová doména pre vytvorenie zmeny. A ja som samozrejme študovaná psychologička, aj psychoterapeutka, pracovala som na detskej onkológii a tam ma to inšpirovalo. Videla som, ako sa vytvára zmena v tejto realite a vedela som, že je tu niečo možné iné a že zmena môže byť pragmatická a nemusí byť dramatická. Pragmatické znamená robiť niečo, čo funguje a vždy. Takže som vyvinula túto novú modalitu pragmatická psychológia, ktorá má teraz tieto kurzy po celom svete. Už mám 4 knihy napísané. A mám takisto úžasnú skupinu ľudí, ktorú mám, ktorí sa nazývajú už pragmatickí praktici a učia sa túto modalitu, túto pragmatickú psychológiu a používajú ju vo svojej práci, vo svojich oboroch, kdekoľvek, kde to je, že robia, akokoľvek robia na akýchkoľvek pozíciách a takisto v krajinách. Budeme mať samozrejme aj tu mať aj pragmatickú praktičku. Budú pomaly sa pridávať dneska večera. A takisto sa budú pýtať otázky a na základe relevantnosti pre vás. Budú to otázky a ja budem dávať nejaké rôzne perspektívy na tieto veci. Čiže cieľom je, aby sme zistili, že je niečo iné tu možné, ako sa skryť do jaskyne, keď sa svet blázni. A samozrejme, aby sme najprv zistili, že to robíme. A je to naozaj veľmi jednoduché ísť na autopilota a ísť do ťažoby a ani to nezistiť, hlavne keď sa to stane normálnym. Je to ako keby sme len zasvietili v našom živote a zistili, že wow, a že zistím, že s tým som niečím, kým nie som ja a zistiť možnosti, kým môžem byť. Takže prichádza prvý pragmatický praktik, Kirsten. Takže rada ťa vidím. Takže Kirsten. Môžeš začať s niečím, čokoľvek, čo chceš počítať, alebo môžeš sa zapýtať otázky. Toto sme naozaj neplánovali, ako to bude, uvidíme, ako to pôjde. Takže sa teším sa na dnešnú tému, lebo tak veľmi sa toho deje práve teraz na svete. Veľa otázok prichádza od ľudí a aj s ľuďmi, s ktorými pracujem. Ani nie, že v práci, ale aj medzi kamošmi. Všímam si, len tým, že som tam a tým, že som iná a tým, že sa pýtam otázky niekedy, pozerajú sa akoby, že ako keby som bola trošku šialená a je to veľmi zaujímavé. Lebo začnú sa pozerať na situácia inak aj oni a to je to, čo si nás ty naučila na týchto kurzoch a je to úžasné to používať a je to pragmatické a preto to mám rada. Nepozerať sa na veci, ktoré nefungujú, ale pozerať sa na veci, ktoré fungujú a to je na tomto úžasné. Takže keď si sa ma poprosila o toto interview, ja som nerozmýšľala, ja som sa len tak nejak navnímala na tú energiu toho, čo je schopný svet počuť a čo by bolo prínosom pre všetkých. A táto otázka vzýšla. Čo môžem urobiť, aby som nebola konštantne vinou? Zrazu som prestala počuť.
Aha. Wow. I love A this. zatiaľ, aby som... And what I love about this again Ešte is that raz. we didn't practice this. This is like totally Aby what's som si vedela... happening here is totally live. Okay. So I really, really enjoy this. Yes, I really enjoy this. Okay. So this is such a great question. Thank you. Because for many people who are different and have a different perspective, they sometimes have this guilt coming up when they allow themselves to have ease when the world is going crazy. But what I want to say is that is exactly the gift. So when you allow things to come to you with ease, joy, and glory, that is you changing the world. That is you inspiring the world. That is you bringing lightness into something that's heavy, where the heavy has a hard time maintaining its structures. So I would highly recommend go for those, and it doesn't have to be, oh, I have to be happy all the time, because that's also a lot of stress to put on oneself, like a lot of expectations. It's not about being happy all the time. That's not what we're talking about here. It's about um, allowing lightness in whatever is going on. Like, for example, this morning I woke up because we had this massive, like, Tak ja som change this späť, dobre. weekend and this Takže week nejde o starts to, going aby sme on. boli So my stále body has šťastní, been ale aby sme mali nejakým changing spôsobom over this ľahkosť week. čímkoľvek, čo And sa deje. this Takže morning I počas woke up víkendu and na I was Globálnom happy. Foundation And, you know, I could sa see my veľa vecí kids. zmenilo. A Oh, like napríklad dneska ráno som cítila wasn't niečo, že tense. It was like not bola to comfortable. intenzita. Nebolo to veľmi But pohodlné. there Ospravedlňujem sa, že was to a vypadlo. lightness to the discomfort. Ale bola tam And nejaká I ľahkosť v tom didn't judge it. I diskomforte, didn't avoid it. lebo prečo? Lebo That is som to something nesúdila, where lebo you som have to heaviness. nepotláčala. A je It's to not about niečo, keď avoiding máš the discomfort, ťažobu, trying to get rid nejde of o to, it. aby si to It's not about potláčala, aby si sa judging it. toho It's not about avoiding zbavovala, it. alebo súdila to, Allowing ale je to lightness, not o being dominated. dovolení tomu, And tej ťažobe, ale nebyť like, dominovaný tou I'm ťažobou. grateful we have the recordings because you might want to Som listen rada, to že this budeme again. mať nahrávku, lebo This toto there's budeme this asi musieť final počuť line znovu. that is so Toto je veľmi important. taká Like when you have jemná something veta, going ktorá on, je veľmi so I would dôležitá. challenge my body A or to je, keď sa ti or niečo whatever you deje, guys ako have napríklad going on in ja your som lives. porá tuto vec s Notice mojím what telom, is alebo what čokoľvek vo vašom sensations you're živote. having, what how you be with it. Are you Pozeraj sa na to, absorbing it ako or si s come on, tým, pain go či sa toho away, chceš zbaviť a headaches chceš go povedať, away, money lack bolesť, go choď away, preč, this person goes. nedostatok Are you trying peňazí, to choď avoid preč, being táto with it? osoba, choď That preč. is just going to bring back Chceš sa more tomu pain. vyhnúť Or are you a allowing zbaviť sa yourself toho, to lebo to ťa breathe kusne with do it ryti ešte viac. and Alebo si dovoluješ s tým byť practicing a that it cannot dominate you? You know, praktizuj, že ťa to practice nedominuje. the lightness who you Praktizuj are. And how to do this by ľahkosťou, acknowledging ktorou those ty si. Ako to small urobíš? moments Aby when si you feel uznala tie malé stuck. momenty, You know, keď when je you to feel ako like taká in your žiara day-to-day ľahkosti, life, you know, také you just feel svetielko stuck, like, ľahkosti v tvojom každodennom and then, živote, ako keď sa ráno zobudíš a cítiš všetko this to, doesn't mean that the whole day čo has to sa be like deje. this. A to What can you neznamená, že choose celý there deň now takto in musí this byť, next čo si moment môžem that vybrať would make life teraz, easier for you? tento moment, And then čo by vytvorilo you write veci this ľahšími down. pre mňa. Coffee, and then you're like, A okay, možno, what že is si this dáš for me? kávu This would be a a spark povieš of si to lightness. chutí What naozaj is this? And lahodne a just to môže byť celebrate práve it to svetielko because ľahkosti. it's just going to Uznaj happen. to a oslavuj to, lebo to bude rásť. Mám na to dobrý príklad, odpovedá je, ako keď som rozprávala so svojou asistentkou dneska, bola v ťažkej nálade, lebo niečo sa nám dialo v práci. A pýtala som sa jej, lebo ona už takisto pozná nejaké pragmatické nástroje. Už so mnou dlho pracuje, takže už pozná nejaké veci a nemôže sa tomu vyhnúť. Takže pýtala som sa jej, aké by to bolo, namiesto to, aby sme skákali do zlej nálady, poďme trošku podržať a poďme sa opýtať aspoň len jednu otázku. A čo tak, čo je tu teda ešte možné? A pozrime sa na to. Nesúď to. Nesúď túto situáciu. A hneď sa to zmenilo inak. Hneď sa tá nálada zmenila. Hneď sa uvoľnila a začali sme sa smiať. A naozaj sme mali celkom dosť stresu dneska. A ak do toho skočíš, do tej energie stresu, a že sa veľa vecí deje, nemusíš to ani nazvať stresom. A keď to nenazveš stresom a nesúdiš to, boli sme pripravené, boli sme hotové a nakoniec sme nevytvorili žiaden stres.
next person. Okay, sorry. Okay, thank you. Thank you so much. So much, Kirsten. Takže ideme na ďalšiu otázku, ďalšieho pragmatického praktika. Thank you. There is Maike already. Woohoo! Hello. Takže máme tu Maike. Very artistic. It looks Maike. like an art thing. I love it. Vyzeráš veľmi umelecky. Je to veľmi pekné. Červené na čiernom. Moja otázka na teba je, Zuzana, keď sa svet blázni, čo môžem byť, aby moje telo zvládalo túto zmenu? Lebo veľa vecí sa ukazuje v mojom tele a bolí ma tu a potom tam a niečo je to. A ide to tak do kolečka dokola a naozaj sa pokúšam, aby som to nerobila významným, ale nejakým spôsobom je to také o ničom. A to sa mi tiež páči, jak sa vieš na tom smiať a to je tiež úžasný dar, že sa smeješ. Lebo humor to všetko tak uľahčuje. Lebo ja budem teraz inšpirovaná tebou a keby to bolo, keby sme sprístupnili svoj humor, aj keď ťa nechápe, alebo ľudia nechápu tvoj unikátny humor dookola, aj keď sa ľudia nesmejú dookola, ale ty sa smeješ. To je veľmi, veľmi dôležitá vec takisto. A ďalšiu vec, ktorú si povedala vo svojej otázke, je, že to nechceš robiť významným, samozrejme. Veľa ľudí sa buď vypne a sa chcú toho zbaviť, niečoho, keď naše tela niečo sa im deje a robia niečo, čo sme nečakali, alebo majú bolesť, nekomfort. Hneď, toto nám chce niečo ukázať. Chce byť to takto ako, že halo, žena, muž, mám pre teba tu dar. A ty povieš, nie, toto boli, toto nie je dar. Máme naozaj na to nálepky, mená a samozrejme tento svet miluje nálepky a voláme to bolesť, nekomfort, choroby, ale moment, ako na to dáš túto nálepku, nevieš byť s tým prítomný. Takže naozaj veľmi odporúčam, aké by to bolo, keby sme odobrali nálepky a za každým, keď si povieš alebo pomyslíš, že táto bolesť alebo táto choroba moja a na minútku len daj dole tú nálepku a povedz telo, teraz to nebudem ničím nazývať. Môžeš mi ukázať, aký dar to je? Čo mi ukazuješ? Čo chceš, aby som si bola vedomá? Mohlo by to byť veľmi veľa vecí. Zmena, ktorou prechádzaš, ako pre mňa, to bolo veľmi zjavné, že moje telo opúšťalo alebo nechávalo odísť staré veci, rozpúšťalo a deštrukturizovalo. Áno, bolo to nepohodlné, ale čím viac som si to uznala, ten dar za tým, o to ľahšia taká nejaká tá bolesť za tým bola. A premenilo sa to. Bola som veľmi prekvapená a naozaj dneska ráno som bola v posteli a teraz som to je tá rozdielna perspektíva. Keď som si uznala ten dar za tým, mohla som mať viacej dovolenia pre tú bolesť. To je jeden aspekt. Je viacero aspektov. Čoho si vedomá? Sú to iní ľudia? Je to zem? Koľko limitujúcich ľudí si vedomá? A aké kapacity máš pre ich liečenie a odobrať im ich limitácie? Ty vieš, lebo ty napríklad pracuješ s veľa ľuďmi a poznáš to presne, keď otázka, ktorú často zabúdame, majú vôbec záujem o tú zmenu? Majú záujem nechať odísť veci, alebo snažím sa len odobrať nejakých vecí, ktoré ani oni o to nemajú záujem? Áno, práve si povedala niečo, čo odpovedá na moju druhú otázku. Potrebujem pomoc s pochopením svojho tela? OK, ešte raz opakujeme to, že potrebujem pomoc je tá otázka, ktorú sa môžem opýtať svojho tela. Mám veľa papierikov po dome, ktoré mi hovoria, pýtaj sa otázky. Áno, a hlavne s telom na to nejako zabudáme často. Áno, úžasné. Takže pomoc pre telo je otázka.
there she is. Máme Margaretu. Ďakujem ti za toto a za tento večer. Moja otázka je, keď sa svet blázni, aký pragmatický nástroj by si ty odporúčila a pre ľudí, čo môžu urobiť, byť, použiť alebo sa s ním hrať? Keď to povieš, čo mi vyskakuje, samozrejme veľa vecí, ale v prvom rade, aká je moja perspektíva? Je to skutočne naša perspektíva, náš uhol pohľadu tvorí našu realitu. A keď žiješ vo svete, ktorý robí divné veci, ako napríklad teraz, a ty si vysoko vedomá, a tvoje vedomie je proste znásobené niekoľkokrát ako veľa z nás, čo sme tu, máme také vedomie alebo takú citlivosť, že to je, niekedy sa nám to môže dať naozaj náročné, alebo si povieš, bože, to je tak fakt náročné, je tak veľa informácií, je to veľa na mňa. Čo môžeš urobiť je, môžeš urobiť sa čím jasnejšou o tom, čo je môj svet versus toho, čoho som si vedomá. Môžeš začať otázkou, čo je tá energia toho šialenstva na svete práve teraz? Čo je to? Aký je to pocit? Ako keby navnímaj si toto. Hej? Toto nechaj odísť a teraz navnímaj, čo je tvoj svet, a keď si ty s sebou, keď si tou bytosťou, úžasnou bytosťou, ktorou si. Zvyčajne, keď nie si okolo veľa ľudí, alebo keď si to dovolíš, alebo keď si v prírode, okolo koní, napríklad zvierat. A potom si navnímáš, ako sa cítiš vtedy. A toto si navnímaj. Takže toto je rozdielný. Je toto rozdielna energia oproti tomu šialenstvu sveta? Áno, veľmi rozdielne odpovedá. Keď len sa pozerám na zvieratá, keď jedia trávu, toto je pre mňa relaxácia. A toto si uvedomím, že týmto som ja, toto som ja. A nie cítim svet, to šialenstvo. Áno, počula si toto? Tedy som to ja. A takisto je to super, keď hovoríš, že keď jedia trávu, tak to je také príjmanie od nich, keď sa dívaš na toto. Takže pozrite sa, keď sa teraz rozprávame, a teraz práve o koňoch, niečo rozprávame, ale stále je tam nejaká energia za tými slovami, do ktorej sa vieme my ako dostať. A tvoje telo nejakým spôsobom sa uvoľní a si povieš, áno, toto som ja. Je to úplne ako keby sme komunikovali s tými koňmi. Ja tam len sedím a ona sa na mňa pozrie a sa ma pýta, čo tam robíš? Prečo ku mne nejdeš? Tam budeš iba sedieť? A my sme sa takto úplne bez slov rozprávali. A tedy ja zabudnem inak na svet. A vtedy svet, Susan hovorí, už nie je viac relevantný. A ďakujem, toto je perfektná konverzácia, lebo keď nemáš koníky okolo seba, zober si nejaké iné zvieratka, alebo už len rastliny v tvojom byte, byť s nimi. A nechaj ma, aby ti ukázali, čo je tu skutočne možné pre teba. Toto je inak veľmi dobrá vec na praktizovanie. Nechaj svoju rastlinu, svoje zvieratá, čokoľvek, čo to je, vám ukázať, čo je skutočne pre vás možné. A nechajte to dnu. Túto konverzáciu môžete nechať len vojsť do vás, tú energiu, ten priestor, čím je, tak ako Margareta hovorí, potom to šialenstvo už nie je zrazu tak veľmi relevantné, také hlučné, ako to bolo pred chvíľkou.
Ďakujem ti. To je Thank you krásne. so much, Margarete. That was amazing. Thank you so much. Ďakujem ti za toto, bolo to úžasné. You too. Ďakujem za to, že si. I love this. This is so inspiring, these conversations. Toto je tak inšpirujúce, tieto konverzácie. Evelínu tu máme. Yeah, I was thinking like when the world goes Keď crazy, svet sa I blázni, watch a lot of people ja pozerám veľa ľudí, or trying to ako control kontrolujú, their lives, ako sa snažia kontrolovať svoj život, others. očakávaniami a na druhých hlavne. I watch some people getting very pushy on Takže vidím, their ako niektorí ľudia veľmi tlačia, ako tlačia Well, svoje očakávania. can one deal with Ako s týmto môžeme pracovať? Aká super otázka, díky. Toto je veľmi cool, lebo očakávania sú veľmi normálne v našich svetoch a zatiaľ to vôbec nefunguje. Keď máme expektácie na seba, očakávania na seba, vytvára to len tlak a tlak na nás a nie často pozvánku pre zmenu. Je to fascinujúci svet a súčasťou tého bláznostva, že ľudia robia veci, ktoré nefungujú a stále ich robia. Ako napríklad toto. Nevieme zmeniť ľudí, samozrejme, ale môžeme sa pozrieť, ako ja s týmto, presne ak sa pýtaš, ako môžeme jednať s ľuďmi, ktorí majú očakávania na mňa alebo ich potreby na mňa. Je tam iný uhol pohľadu alebo perspektíva. Namiesto toho, aby si to urobila svojou realitou, že chce niečo odo mňa, potrebuje niečo odo mňa, nemám na výber, len to doručiť. Ak to dáš, tak si to povieš takto, tak si povieš, že čo, tak toto je divné, toto. Ak sa na to pozrieš ešte raz a povedáš si, urobila som to reálnym ja a je to skutočne pravda, zoberte si jednu osobu, ktorá chce, aby ste robili niečo špecifickou cestou, má od teba očakávania, tak povieš, OK, aký je môj uhol pohľadu na to, že to musím teraz doručiť. Tak ako chcú a nemám vôbec na výber. A si pozrieš, že čo? To je zaujímavý uhol pohľadu, že mám tento uhol pohľadu, že nemám na výber, že je toto realita, tak vtedy si povieš, počkaj chvíľu, aká je tu teda perspektíva, čo je pravda pre mňa, že majú na mňa očakávania a svoje potreby, ale ja nemám jedinú voľbu to vyplniť, mám viacej možností ako to. Kúpila som klamstvo, že nemám na výber, že keď niečo niekto potrebuje odo mňa, kúpila som klamstvo, že keď niekto niečo odo mňa očakáva, hrajem ich hru radšej ako svoju hru. Môžem si byť vedomá ich hry, ale potom sa viem opýtať, čo je moja hra. A čo keď moja hra je viacej relevantná ako ostatných? A nemusíte ich robiť nesprávnych. Môžeš povedať veľa zábavy s tvojou hrou a tu je moja hra, oveľa viac priestoru. Potom sa môžeš opýtať, chcem to doručiť, čo chcú, ako to budúcnosť vytvorí, alebo niečo iné vytvorí viac a potom uvidíš, že máš na výber. Môžeš spraviť to, čo chcú, ale samozrejme nemusíš, lebo keď sa pozeráš na väčšiu budúcnosť a keď urobím, čo chcú, čo to vytvorí, keď neurobím, čo chcú, čo to vytvorí. A potom si môžeš povedať, môžem si byť vedomá veci ľudí a ich očakávania, nemusím ich naplňať. Áno, keď hovoríš, môžeš sa opýtať, čo je moja hra, toto je ich hra, toto je moja hra a toto sa mi veľmi páči, že to hovoríš, Zuzana, lebo tú sekundu si toto povedala, teraz sa mi otvoril obrovský priestor, sloboda akoby, no obrovský priestor a expandovaný, že aha, čo je moja hra vlastne? Ale potom si povedala, že toto je ich hra, tak teraz čo? A to sa mi strašne páči. Takže čo by som ja sa rada hrala? Čo je moja hra? To je mega. Tak som rada. To je super.
so much, Evelyn. Ďakujem ti krásne za to, Evelyn. All right. Oh, we're so fast in switching. Tak máme tu ďalšiu Stephanie. You too. Myslím si, že ja mám niečo také ako problém, lebo moja prvá otázka je určitým spôsobom, už je odpovedaná. Znela asi ako, je vôbec možné zvládať šialenstvo druhých ľudí. Ale už si to nejakým spôsobom povedala. Môžeš sa pýtať otázky, byť viac priestorom. Môžeš použiť prírodu, zvieratka, samozrejme. Takže všetkými týmito nástrojmi môžeme sa skutočne hrať. Skutočne dobrú hru. Jeden je tento nástroj, druhý deň je a iný ďalší nástroj. Ale jedna otázka možno ešte stále je, s týmito hrami ľudia mi dávajú otázky do hlavy. Je vôbec možné? Je možné použiť šialenú realitu druhých ľudí pre môj benefit? Môžem použiť šialenstvo pre svoj prospech? To je veľmi pragmatická otázka inak. To je otázka, vnímaš, to je také, že aha, toto je skutočne nové ihrisko. A nemusíš mať hneď zoznam veci, ktoré môžeš spraviť, ale je to skôr... tá sama otázka sa začne rozhýba niečo, alebo ti dá úsmev na tvár, alebo ti povie, no, tak toto ma nenapadlo. Ľudia zvyčajne toto im nedochádza, oni si myslia, že musia trpieť tento svet a nemáme na výber a ťažoba je skutočná a ľahkosť nie. Samozrejme, taký vymité mozgy máme. Zatiaľ, čo my vieme, že ľahkosť je naša pravda a ťažoba je, keď sme nakúpili klamstvo. Takže toto je jedna perspektíva, ale čo ty hovoríš, ako môžem ja použiť toto šialenstvo pre môj benefit, toto je presne, keď začneš používať a začneš viacej vnímať, ako môžem niečo použiť pre svoj benefit, ktorý priniesie niečo mne. A toto sme videli napríklad v histórii, v veľkých krízach, keď ľudia dostali nové nápady, ako zarobiť, ako byť kreatívny. Je veľmi veľa príkladov v minulosti, ktoré si môžete nájsť, alebo vo filmoch, keď boli veľké krízy. Toto bude to viesť nejakej inej realite pre teba? Lebo ten zázrak je v tom, že keď sa opýtaš otázku, tak vždy to otvorí nové možnosti, ktoré si nevidela predtým. Lebo keď si ako zvedavá, ako použiješ šialenstvo pre svoj benefit, jeden benefit by bol napríklad, že keď si napríklad s rodinou a povieš si, že to je toľko šialenstva, napríklad, možno, že niečo o tom viete, niektorí z vás. A môžeš sa presne toto spýtať v veľmi špecifických situáciách v rodine, ako môžem použiť toto šialenstvo, ktoré je práve predo mnou, pre môj benefit, aby som to netrpela, ale používala. A uvidíme, čoho si budeš vedomá a možno, že si uznáš, že to nie si a ty a nie si ako oni a si iná a ten rozdiel je tvoj dar. Moja ľahkosť je, moje šialená radosť je niečo, čo otvára priestor pre mňa a prináša to mne a byť viacej kreatívny a mať viacej nápadov a dovoluje mi mať viacej ľahkosti, než je normálne. A čo ešte? Je to tak naozaj veľmi veľké si to uznať pre seba a vidieť to pre seba, čo všetko je možné. A že aký si dar. Presne to. Áno, presne.
Tak toto je super, áno. Tak Štefi, thank you for, ďakujem ti, už neviem, po aké reči rozprávam. Ďakujem ti za túto otázku. Dúfam, že rozprávam po slovensky. Dobre. Máme tu Evu. Keď som prečítala si tento názov, že keď sa svet blázni, čo spravím? Pre mňa, poďme sa rozprávať o čase. Ja som sa strašne chcela rozprávať o čase, lebo je to všetko tak máš... OK, chcem vedieť, kde sme vlastne v tom maratóne, keď sa hovoríme, že toto je maratón. Sme s tým šialenstvom, kde sme v polovici maratónu, na začiatku maratónu, na konci. Že či už sa skončí skoro tento maratón. Čo sa mi páči na to otázka. Wow. Čo si vedomá? Toto je šialené. A možno to bude šalené pre vás všetkých. A asi mi to je jedno, ale hovoríme tomuto, že to vedomie a byť si vedomý, to nie je kognitívne, nie je to myslenie. Uvedomenie je niečo na vnímanie si niečoho a nemôžeme to namerať, nemôžeme to dokázať, je to niečo, čo vieme. A nemáme nič, čo to potvrdí, ale nejak vieš. A vieš, čo sa deje. A niektorí majú toho viac, chcú to potlačiť a vyhnúť sa, lebo im to pre nich veľa a povedia si, že toto je pre mňa veľa informácií a hneď chlastajú alebo berú drogy alebo rôzne veci iné, aby si neboli tak vedomí, ako sú. Ale s týmto pragmatickým prístupom pozvánka je, aby ste si uvedomili, že vaše vedomie je dar, ktorý je skutočne pragmatický, lebo je to ako taký box s týmto, so zázrakmi a s pokladom a môže vám prinášať mnoho benefitov, keď to nepotlačíte, keď to využijete a takisto svojou otázkou. Keď teraz dáš vedomie na tvoju otázku, kedy bude skončiť toto šialenstvo, áno, keď sa ho navnímaš na túto otázku a povieš si pravda, čo viem, nerob to lineárne, nepovedz rok, mesiac, alebo mesiac, rok. To funguje pre pár ľudí, ktorí majú túto zručnosť, ale môže sa spýtať všeobecne, pravda, pre zábavu, pravda, skončí toto šialenstvo tak dlho, ako bude mať ja telo. Nie. Ja cítim toľko tepla teraz, že ako by som mohla ohriať celý dom. Aha, dobre, tak ešte raz. Pravda, čo ty vieš? Bude toto šialenstvo tak dlho, ako máš svoje telo? A hneď bolo, že nie, hneď sa smiala a to znamená, že je to ľahké pre ňu a čo, keď je tam niečo ľahké, vieš, že to je pravda pre teba, takže hej, nebolo to ťažké, nič, žiadne klamstvo. Takže poďme sa hrať ďalej. Pravda, bude toto šialenstvo trvať ešte, môžeš sa hrať s tými rokmi, bude to trvať dlhšie ako 20 rokov, alebo menej. Môžeš sa hrať, a to fakt nejde tu o roky, ale napríklad teraz mi vyskakuje pes, keď je napríklad pes vonku, ja neviem, pred obchodom a majiteľ je vo vnútri, pes vyzerá, že to nikdy neskončí, on sa už nikdy nevráti, ja tu budem navždy sedieť pred týmto obchodom. A jediné, čo mu chcete povedať je, že prídem hneď tam budem za chvíľku a ten pes to príjme túto informáciu, oni chápu. Áno, presne tak, dole bariéry, expanduj. Áno, to je ako keby ste si sadli a chceli sa pozerať na to, ako rastú púpavy. Svet, rob si, čo chceš, ja som tu. Áno, uznajte svoju silu.
viac a viac ako kedykoľvek predtým. Hej, svet, rob svoje bláznivé veci. Ja som tu a neodídem. Ja idem pre ľahkosť, radosť a slávu, čo najviac, v každom momente. A nie, že všetko musí byť perfektné. Nie, že ja musím byť šťastná celý čas. Áno, môžu sa mi diať aj zlé veci, ale aj to ku mne môže prísť ľahkosťou, radosťou a slávou, lebo to je to, kým som ja. A čo ešte je tu možné? Ďakujem ti, Eva, za toto tiež. Hello. Máme tu Elke. So inspiring. Thank you. Tá, je to tak inšpirujúce všetky tieto rozhovory zatiaľ. Ďakujem ti. For me, there is Pre mňa coming up with mi niečo vyskakuje ako a nie som nesprávna, viem to. wrong. So A samozrejme, nikto nie je nesprávny, to vieme. let's have fun. Poďme sa baviť teda. So I Takže wanna talk about chcem rozprávať goes o crazy, my keď sa kids, svet blázni. or my partner, Moje deti, the craziness too. So môj partner takisto vníma tieto veci. Čo môžem ja urobiť teda, alebo čo my môžeme urobiť, alebo čím môžeme byť, aby sme mali s tým viacej ľahkosti s našou rodinou, mojej rodine, alebo už len so sebou. Áno, niečo si povedala. Keď povedala so sebou, bolo to iná energia, ako keď povedala, čo môžem urobiť pre partnera alebo pre deti. A to je niečo, čo praktizujeme veľa v pragmatickej psychológii. Chceš počúvať nielen to, čo oni hovoria, ale čo hovoria aj za hranicami slova. S tebou to je niečo, že čo môžem urobiť ja pre partnera, je to úplne iná energia, ako keď si povedala, čo môžem urobiť pre seba. Možno začni tam. Začni tam, kde je viacej ľahkosti. Radšej ako prebiť tú ťažobu, čo keby si začala podporovať tú ľahkosť, starať sa o tú ľahkosť. OK, keby si začala s tým, ako to môže mať pre seba, ako to potom ovplyvní, ako to transportuje ďalej sa aj na tie deti. Ale potom je tu tá vec, musíme dovoliť naše deti a našeho partnera, aby nemali takú, aby si nevybrali takú ľahkosť, ako si my vyberáme. A koľko zábavy s týmto môžeme mať? Presne. Toto je nechávanie kontroly a hlavne ako mama, otec, žena, muž. Všetci sme vyrástli s veľa príkladmi na tom, ako sa ľudia kontrolujú vo vzťahoch, v manželstve alebo s deťmi. Je to naozaj veľká súčasť, kontrola a to nikdy nefunguje. Čo funguje, je dovolenie, či si partner vyberá mať chorobu, mať ťažobu, mať ľahkosť. To je niečo, čo my musíme praktizovať. To musí byť s nami OK. A jednu osobu, s ktorou môžeme pracovať, kde sme sami na sebe a dôveruj, a veľmi dôveruj, že je to veľká inšpirácia pre ľudí okolo teba. Áno. Keď ideš ďalej, oni pôjdu s tebou, ako by sa hovorí v angličtine. Áno, presne. Máš ty asi s tým veľa skúseností, viem. Áno. Díky. Ďakujem ti za toto. Máme ešte jednu otázku. Praktičku, alebo pragmatického praktika Jürgen Funk. Hello, Jürgen. Moja otázka je, ja tiež neviem, čo sa ide opýtať inak. Milujem tvoje šialenstvo. Si taká šialená osoba, ja to tak milujem. A je to tako zábavie byť s tebou aj takto šialený. A čo je tá kapacita za týmto? Čo je kapacita za tým byť šťastným idiotom? Chce sa mi až plakať, Bože. Čo je tá kapacita za to byť schopný byť šťastným idiotom?
Dobre, keď mi hovoríš, že som šialená, ako šialený si ty, žiješ so mnou, aby ste vedeli. On je celý deň s týmto šialenou Mittermeier. Sú rôzne verzie šialenstva. Je šialene limitovaný a šialene možný. Bavíme sa šialene možný s možnosťami. Šialene šťastný alebo šťastný idiot, ako si povedal. Je to niečo, čo sme zvyčajne všetci. Koľký z vás ste vyrástli? Že ste rozdielní, že ste ľahkí, šťastní a že chce, aby boli šťastní ostatní. Liečite ostatných, ale len preto, že to neprijali, ste si mysleli, že ste zlyhali. A použijete tých ľudí ako nameranie a referenčné body o tom, ako ste zlyhali a že neviete vyliečiť svojich rodičov alebo súrodencov, neviete ani, aby oni boli šťastní. Vieme presne, o čom hovoríš. Musím byť asi tá najhoršia osoba na svete. A týmto ľudia sa veľakrát zavrú a skryjú. A skryjú svoju radosť presne kvôli tým súdom, že zlyhali. A radšej ako by povedali, že aby sa opýtali, chceli tí ľudia vôbec toto, sú vôbec schopní byť šťastní, tak si potom povieš, OK, to nemá nič so mnou spoločné, je to len moje vedomie o nich. Takže aké by to bolo, keby sme všetci zapli našu šialenú radosť, šialené, to, čo máme skryté z nášho detstva, alebo ani nie tak zdávna a my to zhlasníme a uznáme ten gift, uvedomíme si ten dar, ktorým to je. Možno sa na vás budú dívať ako na idiota. Na mňa sa tak na idiota dívali, keď som prijala veci s ľahkosťou. A všetci sa ma pýtali, že ako si môžeš myslieť, že toto je také ľahké a fakt si myslíš, že ja som debil. A potom potom sa pozrú na mňa a povedia, ona je úspešná, ona vytvorila tak veľmi veľa vecí a s takou veľkou ľahkosťou možno tento recept funguje a vyskúšajú to aj oni. A keby to bolo, keby ste si dovolili byť šialení idioti a vedeli, že toto zmení svet a nie ste idiotom. Ja len chcem vám povedať, možno ste tak súdení, ale ak ste ochotní byť tým, čo ľudia ostatní súdia, tým vtedy je tá sloboda. Tam je skutočná sloboda. A je tam úžasná zraniteľnosť a generosita za tým, čo je to byť šťastný a byť šialene šťastný. A je tam za tým darovanie a obrovská zraniteľnosť byť šťastný a svet hľadá šťastných idiotov. Je to samozrejme nepríjemné alebo intimidujúce. A keď sa ma pýtali kamoši, že vieš o tom, že tvoja radosť je taká ako jak sa povie intimidating? Až sa ich dotýka, sa hambia a potom, keď sa začneš cítiť hlúpo, tak sa pýtaš, je to ich, alebo súdia sa oni. Čo keď nepoužiješ svoje vedomie sú do druhých ľudí proti sebe, ale pre seba. Ešte niečo? Nie, ďakujem ti, wow. Wow. Toto je úžasné, toto bolo úžasné naozaj. Toto bola super konverzácia a možno, že dobrá je vypočuť si ešte raz, lebo sme naozaj pokryli veľa tém a máte aj veľa kníh, ktoré som spomínala na začiatku. Ak by ste chceli ísť na kurz pragmatického praktika a byť jeden z tých ľudí, ktorí budú učiť ľudí používať tieto nástroje, existujú tieto kurzy, aby ste sa stali pragmatickým praktikom tiež. A takisto máme program, ktorý sa nazýva Pragmatika pre tvoj život. Je to 5-týždňový online program. Prejdeme témami rôzneho života, peniaze, tela, vzťahy a pozrime sa na to, ako môžeme veci spraviť pragmatické, ako veci fungujú. A nie o tom, aby ste boli perfektní, alebo aby ste boli lineárni, ale aby ste začali robiť to, čo vás v tom, čo ste dobrí a čo expanduje pre vás v živote. A dúfam, že toto Facebook bolo pre vás prínosom a môžete to nazdieľať s ľuďmi, s ktorými si myslíte, že
im to bude prínosom a ja hľadám svet, ktorý bude pre nás fungovať a bude ľahkosť, radosť, sláva, bude viacej ľahkosti ako ťažoba a všetky tie problémy sveta, ktoré poznáme. Takže majte sa krásne a vidíme sa niekde na svete a ďakujem prekladateľom.